Ak sa pýtate, ako začať investovať do ETF, ste na správnom mieste. V tomto videu vás krok za krokom prevedem celým procesom, od otvorenia účtu po uskutočnenie vašej prvej investície. V popise nájdete aj odkaz na brokera, ktorého osobne používam. Ak sa zaregistrujete cez tento odkaz, získate prístup k bezplatnému demo účtu, aby ste si mohli precvičiť pred investovaním skutočných peňazí. Tak poďme začať. Prvá vec, ktorú budete potrebovať, je účet u brokera. Vytvorenie je veľmi jednoduché. Stačí zadať svoj e-mail, nastaviť heslo, prijať podmienky a kliknúť na zelené tlačidlo. Potom vás to okamžite presmeruje na obchodnú platformu. Na začatie obchodovania s reálnymi peniazmi budete musieť overiť svoj účet. Každý maklér musí potvrdiť vašu totožnosť z bezpečnostných dôvodov. Ak ste v režime ukážky, neuvidíte tlačidlo na overenie. Ale ak máte skutočný účet, jednoducho kliknite na oranžové tlačidlo Overiť totožnosť v ľavom dolnom rohu. Overenie je jednoduché, budete musieť nahrať fotografiu svojho občianskeho preukazu alebo vodičského preukazu a potvrdiť svoju adresu niečím ako výpis z bankového účtu alebo účet za služby. Väčšinou je to hotové do niekoľkých hodín. Ako náhle je váš účet overený, môžete voľne prepínať medzi demo a skutočným režimom. Rýchlo vám ukážem, ako platforma funguje. Na hlavnej obrazovke môžete preskúmať trendové investície, vidieť, čo robia ostatní obchodníci a prehliadať všetky dostupné trhy. Forex, indexy, komodity, kryptomeny, akcie a ETF. Srdcom platformy sú grafy. Môžete otvoriť graf akéhokoľvek aktíva, pridávať indikátory, kresliť trendové čiary a meniť časové rámce na správnu technickú analýzu. Teraz sa pozrime na to, ako skutočne kúpiť ETF na demo účte. Na ľavej strane platformy uvidíte rôzne kategórie inštrumentov. Ak chcete pozrieť ETF, jednoducho kliknite na túto sekciu. Všimnete si tiež ETN, ETC a CFD, ale najskôr sa zamerajme na ETF. Zo zoznamu vyberte ETF, o ktorý máte záujem. Môže to byť ten, ktorý sleduje akciový index ako S&P 500, sektor ako technológie alebo dokonca komodity. Keď si vyberiete, otvorte ho na grafe, aby ste videli, ako sa cena pohybovala v čase. Ak chcete investovať, kliknite pravým tlačidlom na graf a vyberte Nová objednávka. Tým sa otvorí okno objednávky, kde môžete nastaviť veľkosť svojej investície a potvrdiť transakciu. Teraz je dôležité pochopiť, keď kúpite klasické ETF, zisk máte iba v prípade, že cena stúpne. Ak trh klesne, vaša investícia sa tiež zníži na hodnote. Ale ak chcete väčšiu flexibilitu, môžete obchodovať ETF prostredníctvom CFD. Funguje to inak. Z CFD môžete otvoriť nákupnú pozíciu, ak očakávate rast ceny, alebo predajnú pozíciu, ak veríte, že cena klesne. Týmto spôsobom máte šancu získať zisk v oboch smeroch. Ďalšou výhodou CFD je, že vám umožňujú presnejšie riadiť riziko. V konfigurátore objednávok môžete nastaviť stop loss, ktorý automaticky uzavrie vašu obchodnú pozíciu, ak sa cena pohne proti vám, a take profit na zabezpečenie zisku, keď dosiahnete svoj cieľ. Tieto nástroje sú obzvlášť užitočné, ak chcete obchodovať aktívne, bez neustáleho sledovania grafov. Všetko, čo sme doteraz urobili, je na demo účte. Ak chcete prejsť na skutočné peniaze, budete musieť vykonať vklad. V pravom hornom rohu prepnite na svoj skutočný účet. Potom v ľavom dolnom rohu kliknite na Vložiť prostriedky. Môžete vložiť pomocou karty, bankového prevodu alebo miestnych spôsobov v závislosti od vašej krajiny. Zadajte svoje údaje, potvrďte a je to. Vaše peniaze sa zvyčajne objavia do niekoľkých minút. Dúfam, že vám tento sprievodca bol užitočný. Ak máte akékoľvek otázky, zanechajte ich v komentároch. Vždy sa snažím odpovedať. Nezabudnite skontrolovať odkaz v popise na vytvorenie svojho bezplatného demo účtu. Ak vám toto video bolo užitočné, kliknite na tlačidlo Páči sa mi to a odoberajte kanál pre viac tutoriálov. Ďakujeme za sledovanie a veľa šťastia pri investovaní.